Tak, máme tu dievčatá kostymérky, sme momentálne v šatni, kde sa obliekajú finalisti Superstar. Ja by som sa chcel dievčat opýtať, ktorý z finalistov je taký najtvárnejší, ktorý možno si aj rád zaexperimentuje predtým, než vyjde na pódium? Myslím, že taká akože jednoznačná odpoveď, veľmi dobre sa nám spolupracuje s Štepanom Urbanom, pretože on je úplne taký typek dobrý, ako fakt super sa nám fitú na ňo. Viac menej všetky veci už mal aj košelu, mal zase takú akože casual style, potom zase sme ho chceli do niečoho elegantného obliecť, čiže on je veľmi taký tvárny typ. Kto je naopak možno taký, že vymýšľa asi najviac? Ťažko povedať jedno meno, to je od kola ku kolu. Vždy proste sa nájde niekto, že tam sa niečo proste nedá doladiť a proste ten človek si to predstavoval inak. Používaš aj to kladivo na niekoho, alebo skôr na niečo? Používam to, když upravujeme kostýmy, ale inak je používame samozrejme, když nás zlobí, tak je musíme trošku postaviť do late. Povedz mi prosím ťa, či si súhlasil na prvý šup so svojím stylingom, ktorý ti dali, alebo si trošku vymýšľal? Ak mi dali prvý, tak hovorím, že však v pohode, ale povedal som mi, že či nemáme ešte niečo iné. Potom mi dali druhý a potom ešte za mnou došli babi a úplne ma zmenili do tohto, takže... Ale ja sa v tomto cítim dobre fakt, takže to sa mi to páči. To je úplne môj štýl, akože nohavice, ešte s nejakou to dierou, je to úplne super. Ako to prebiehalo, keď ste tvorili tento tvoj outfit na prvý večer? Oni mali úplne už pripravené, čo nám dajú a mne sadlo hneď prvé, čo mi dali, takže jednoducho celkom. No ja som čekal, že mi dá ako klobouk a sako a nejaké tesilky a tak, ale dali mi to je dobrý. Holky už měly nachystané na mě věci a já jsem jenom řekl, že se mi to líbí, pač ta bunda, to je fakt topová, to je dobré, to sa mi moc líbí, tak som řekl, že jo, že to beru. Nechám si poradiť, pretože oni sa tomu rozumejú, robia to dlhé roky samozrejme a teda som šťastná, že si nechám poradiť, lebo ja sa sama nepoznám, normálne nechápem. Tak babi, keďže boli šikovné, tak už vybrali tieto šaty. Oni spočiatku boli strašne rozťahané, tak som sa bála, že ako to bude vyzerať, ale zošili to, pekne to upravili a je to super. Trošku sme mali síce problém s topánkami, lebo sú mi veľké a ťažko sa v nich chodí, ale tak snáď to tam zvládnem nejak. Líbí sa mi to, no. Vyzeráš veľmi dobre. Vlastne sa mi také líbí. Si spokojný s tým, čo ti obliekli? Jsem určitě spokojený.